Obdobie prenieslo prácu mnohých ľudí z kancelárií do domácností. Nezmenilo však to, že isté kancelárske činnosti sa stále dejú na stole, pri ktorom je používateľ na stoličke. Niektorí preto siahli aj po špeciálnych modeloch stoličiek, no pravdou je, že nie všetky riešia to najdôležitejšie. Sedenie je činnosť, ktorá najviac zaťažuje chrbticu. Aj keď sedíme v dobre anatomicky tvarovanej stoličke, ale pritom pasívnej, dochádza po krátkej dobe ku ochabnutiu hlbokého stabilizačného systému. Ochabnutý hlboký stabilizačný systém vedie ku poruchám držania tela, poruchám chôdze a toto všetko môže ovplyvniť aj pracovný výkon. Aj podľa odborníkov, ako sú ortopédi či fyzioterapeuti, je preto riešením nestabilný dynamický set. Intuitívne sa k nemu dostali aj niektorí ľudia s prácou pri počítači. Stoličku totiž nahradili známou Fidloptou, no ešte ďalej sa rozhodli ísť slovenskí vývojári zo spoločnosti Spinergo a medicínske poznatky pretavili do unikátneho kĺbového nosníka.